Oznámenie číslo 8379. 13. januára 1963. Nebeské mocnosti sa pohnú. Aj to som vám dopredu predpovedal, že na znakoch času budete môcť rozpoznať, že koniec je blízko. Tieto znaky budú natoľko zjavné, že sa už nebude dať pochybovať o tom, v ktorej hodine sa nachádzate. Nebeské mocnosti sa pohnú. Budete vidieť zmeny v kozme. Také prírodné úkazy budete môcť pozorovať, ktoré vás budú nabádať k rozmýšľaniu, lebo sa bude zdať, že sa v prírode prevrátil zákonitý poriadok. Napriek tomu bude nad ňou panovať Boží zákon, lebo všetkému, čo príde, alebo sa udeje, bude základom moja vôľa, alebo moje dopustenie. Pred ľuďmi sa prejaví pravda toho, čo jasnovidci a proroci už odávna ohlasujú a čo som aj ja sám povedal o záležitostiach konca. Lebo v časoch konca všetko vystúpi zo svojho poriadku, aby na to ľudia spozorneli. Keď už vy nebudete chcieť povoliť uplatnenie v Boha vloženej viery, keď si budete myslieť, že môžete bez následkov vplývať na moje stvorenie, keď sa budete považovať za mocných a veľmi múdrych, potom vám budem musieť dať protipotvrdenia o opaku. A pri pohľade na úkazy, ktoré vaša vôľa nebude vedieť ani zadržať a ani zmeniť, budete musieť doznať vašu bezmocnosť. Budete musieť uznať aj to, že tieto predpovede už odávna existujú a toto nebudete môcť poprieť. Teraz nadišla tá doba, kedy sa písma naplnia a vyplní sa všetko, čo moje slovo opakovane ľuďom oznamovalo a hlásalo. Ale ľudia potom aj zmeny v kozme budú považovať za následky svojich machinácií, ba dokonca seba budú považovať za takých pánov, ktorí sú schopní takéto zmeny v kozme zapríčiniť. Týmto mňa, ako svojho Boha, s úplným presvedčením zaprú. V čase konca, aj toto bude účinok vplyvu môjho odporcu, lebo ma chce obrať o môj trón, a preto bude znova spútaný. Ale vždy budú aj takí ľudia, ktorí rozpoznajú túto dobu a mňa a moju ríšu budú zastupovať, voči úplne neveriacím. Títo tiež budú vedieť, že zakrátko tu bude aj posledná hodina a ako toho potvrdenie, príjmu aj zmeny, ktoré sa udejú v kozme, lebo ja sám som toto všetko už predpovedal, keď som chodil na zemi. A nebeské mocnosti sa pohnú. Duchovný význam má aj táto veta, ale vy ľudia ho nechápete. Všetko bude oživené, čo zo mňa vzniklo a čoho pôvodom je moja vôľa. Každá meravá a strnulá forma ožije, lebo sa prejaví moja sila, pričom ona vždy rodí život a v poslednej dobe pred koncom sa moja sila vyleje vo svojej celej plnosti, ktorá všade vyvolá uvoľnenie. To znamená, že deň môjho ducha čisto vzplanie a prelomí temnú noc, v ktorej sa zem nachádza. Zobudí všetkých spiacich a koho sa tento lúč dotkne, ak bol doteraz duchovne mŕtvy, teraz sa zobudí k životu. Teda nebeské mocnosti sa prejavia a vy ľudia nebudete schopní tomu zabrániť. Nakoniec sa potom aj čisto prirodzeným spôsobom prejaví moja moc, ktorú si ani jediný človek nebude vedieť pre seba vysvetliť. Lebo na časy pred koncom som predpovedal neobvyklé znamenia, ktoré sa v prírode prejavia v takej forme, že ľudia budú môcť zarazene sledovať ich priebeh, ale so svojím vlastným protipôsobením nebudú schopní tomu vôbec zabrániť. Áno, aj oni sami ku tomu prispejú, aby sa uvoľnili také sily, ktorých dopad vôbec nebudú poznať, následkom čoho sa všetko zničí a zahynie. A takto sa konečné zničenie zeme urýchli. V mojom večnom spasiteľskom pláne je aj toto zarátané, lebo vôľu ľudí, teda ich chcenia a rozhodnutia,
od vekov poznám a môj spasiteľský plán som postavil na týchto základoch a preto si ľudia jedine sami spôsobia toto zničenie. Budú si myslieť, že ma týmto premôžu a porazia, avšak takto sa akurát stane úplne zjavným, že sú celkom pod vplyvom môjho odporcu, ktorého zničujúce pôsobenie sa teraz plne zviditeľní. Všetko tak príde, ako som to povedal, a kto dáva pozor, ten rozpozná znaky času. Kto všetko sleduje a dáva na všetko pozor, ten rozpozná aj to, že moje slovo je pravda, ktorú človek dostáva zhora, čo je veľkou milosťou pre tých, ktorí ho prijímu. Lebo som nikdy nenechal človeka bez upozornení a výstrach, keď stál pred takou udalosťou, ktorú som preto musel na neho dopustiť, lebo hrozilo nebezpečenstvo, že sa úplne odovzdá môjmu odporcovi. Moje výstrahy a upozorňovania vždy predchádzali moje súdy. Vždy som chcel dať ľuďom ešte predtým možnosť k ich obráteniu sa, využitím ešte ich ostávajúceho krátkeho času, aby sa vyhli tomu, že z takýchto súdov utrpia škodu na svojej duši. Výstrahy a upozornenia avšak nikdy nedonúcujú k viere. Ani terajšie moje oznámenia nedôjdu veľkej viery, aj keď znaky času sú už jasne rozpoznateľné. Človek na všetko iba hľadá pre seba vysvetlenie, to tomu viacej vyhovuje. A takto, bez toho, aby bol na to pripravený, ho nečakane prekvapí koniec. Lebo čas sa naplnil a teda koniec je blízko. Amen.